Nový Megane RS sa podobne ako predchodca na úvod ponúka v dvoch verziách, Sport a Cup. Ja mám k dispozícii verziu Sport, čiže to isté auto, ktoré som skúšal v prvej jazde na Slovakia Ringu. Vzhľadom karosérie je jedným z najvydarenejších hot hatchov na trhu, aj vďaka tomu, že v disciplíne priťahovania pozornosti to nepreháňa. Dizajnéri mu len decentne prifúkli blatníky a nové sú oba nárazníky. Svojím vzhľadom mi veľmi pripomína slávnu éru kitkárov, továrenských špeciálov zo sveta rally s pohonom predných kolies, ktoré boli presne odvodené od hatchbackov a krásne rozšírené. Predná náprava je rozšírená o 6 cm v porovnaní s Meganom GT, zadná o 4,5. Celkovo mi je na Megane sympatické, že viacero detailov je tu inšpirovaných svetom rally. Napríklad spodné svetlá v tvare loga Renaultu Sport, ktoré majú až štvoritú funkciu, slúžia ako obrysové, hmlové, odbočovacie svetla, teda prisvecujú do zákruty a pomáhajú diaľkovým. Spolu s hlavnými ledkovými reflektormi v diaľkovom režime dosvietia až do diaľky 450 metrov. Ja z pohľadu šoféra z praxe pozitívne hodnotím hlavne lepšie osvetlenú vozovku spodnej časti, viac do šírky. Povedané v jazyku rally, bočné svetlá suplujú tzv. Svetelnú rampu. Predný spoiler, alebo tzv. Lízatko, je zase inšpirované svetom Formuly 1 a vzadu je dôležitým aerodynamickým prvkom difúzor, ktorý siaha až meter pod auto a vytvára 90% aerodynamického prítlaku na zadnú časť. Pri vývoji novej generácie Megane RS mali technici jednu dôležitú úlohu, urobiť z neho auto použiteľnejšie na každý deň. A podľa mňa sa im to podarilo. V prvom rade, nový Megane RS sa už vyrába iba v praktickejšej 5-dverovej karosérii a za ďalšie veľmi si polepšil v jazdnom komforte. Nechápte to v zmysle, že by bol mäkší, ale technici tu použili tlmiče s hydraulickými dorazmi. Zdôrazňujem, že s dorazmi, ktorých technológia pochádza z rally športu, čo hovorí same za seba. To znamená, že nový Megane RS je príjemnejší nielen na každodenné jazdenie po meste, ale výborne funguje predovšetkým na okresných cestách. Podvozok mi svojim vyladením, svojim charakterom veľmi pripomína rally auta. Tým, ako je auto široké, ako pevne stojí, sedí na ceste a ako kultivovane hltá všetky prepady. Hoci auto je stále tuhé, je stále samozrejme pevné, tvrdé, svojím spôsobom tvrdé, ale tá tvrdosť neznamená, že vám ide na nerovnostiach vybiť zuby v tomto aute. Tým sa nepriamo dostávam k ďalšej pozitívnej stránke tohto auta a to je trakcia. Hoci testujem stále verziu Sport, čiže stále lightovnejšiu verziu Megane RS, jeho trakcia je neuveriteľná. Zámerne som sa opäť vybral na svoju obľúbenú technickú trať pretekov automobilov do vrchu, ktorá má aj relatívne klzký asfalt. A vzhľadom na to, že už nemám nové pneumatiky, celkom sú zjazdené, bol som zvedavý, ako si bude predok počínať na tomto asfalte, ako ho bude zvládať. Zvláda ho naozaj krásne, na výjazdoch mi minimálne kľužu kolesa. Fantasticky je tu vyladená predná náprava. Os zatáčania je naozaj pekne odfiltrovaná od zvyšku nápravy. A ten prenos na cestu je pokojný, prehľadný, kultivovaný, naozaj trakcia je veľmi silnou stránkou tohto auta, hoci ešte stále to nie je verzia so samosvorom. Som veľmi zvedavý práve na rozdiel v porovnaní s kapovou verziou, ktorá má samosvor, bude mať väčšie brzdy. Verím, že si vyskúšam hlavne teda s manuálnou prevodovkou. Automatickej prevodovke som povedal všetko, čo som mal na srdci v prvej jazde na Slovakia Ringu. Počas týchto dní, čo trávim s autom viac času v každodennom živote, priznávam, že má niečo do seba. Chápem ľudí, ktorí si objednajú automat k tomuto autu.
pretože Megane RS v tomto prevedení je v podstate po imidžovej stránke plnohodnotný hot hatch, je to Megane RS plnej palbe s rovnakým výkonom ako kapová verzia. Zároveň tá automatická prevodovka k dennodennému komfortu doslova patrí. Interiér pôsobí hodnotným dojmom. V porovnaní s predchodcom sa zlepšila poloha sedenia za volantom. Sedí sa nižšie, športovejšie a pochváliť musíme aj základné predné športové sedadlá, ktoré síce pochádzajú z Megane GT, ale tvarovo sú výborne riešené. Sú široké, veľké, vďaka tomu pohodlné a s dostatočnou bočnou oporou. Vôbec nám nechybali príplatkové rekára. Aj pri športovom štýle jazdy držia dostatočne. V tej každodennej stránke Megane RS patrí aj motor a jeho spotreba. Motor je naozaj úspornejší v porovnaní s predchodcom. V porovnaní s predošlou generáciou tu došlo k zmene. 2-liter strieda 1.8, ale veľmi vyšperkovaná 1.8. Je to motor s twin scroll turbom, s mnohými technológiami z F1. Čiže je to veľmi pekne fungujúci motor, energický, ktorý má naozaj v celom spektre otáčok dostatok sily, veď len jeho krútiaci moment 390 Nm je niečo naozaj výnimočné v tejto kategórii. Ten motor je naozaj krásny, ako v ťahu, vynikajúci, aj keď stále si myslím, že táto automatická prevodovka ešte trochu brzdí jeho charakter. Veľmi som zvedavý práve na verziu s manuálom. Myslím si, že to bude o niečo lepšie. Veľa sme sa venovali spotrebe paliva. S Meganom RS sme odjazdili náš klasický testovací okruh s prejazdom Pezinskej Baby a úsekom po diaľnici, na ktorom sme dosiahli veľmi príjemných 7,6 litra benzínu na 100 km. Čisto diaľničný priemer mal hodnotu 8,5 litra. A hoci na palubnom počítači svietil dlhodobý priemer 10 litrov, počas nášho testu sme sa väčšinou vmestili do 9 litrov. Čo sa týka tej každodennej stránky, výborná vec je aj 4Control. Systém 4Control vám uľahčuje manévrovanie za autom, naozaj príjemne sa s ním jazdí po meste, manévruje na to, aké je to auto široké, tuhé, športové, tak ten 4Control manévrovanie veľmi uľahčuje. Bol som zvedavý, ako bude 4Control sa správať v týchto technických zákrutách. Veľa sa o 4Control rozpráva, či je to pozitívne, negatívne. Ja som si to vyskúšal na okruhu. Na okruhu som s ním bol spokojný. Aj čo sa týka podklzovania zadnej nápravy, toho náznaku šmykania. A rovnako sa mi to páči aj tu. Treba veľa s tým autom jazdiť, aby sa človek naučil, že koľko má zatočiť volantom, kedy pridať plyn, kedy ubrať plyn, aby ten zadok správnym spôsobom podklzol, v ktorej rýchlosti, ako reaguje na zatočenie volantu tá zadná náprava. Stále sa ho učím rozpoznávať, ako funguje, ako s ním robiť. Nedovolím si ani na chvíľu pustiť ruky z volantu, hoci tu stále nemám samosvor, ale práve preto, že ešte nepoznám úplne, ako to natáčanie zadných kolies zareaguje. Ale ani raz som sa nedostal do krízovej situácie, že by som mal pocit, že som to prehnal, alebo že by ma to auto nejakým spôsobom zradilo. Mne sa 4Control páči. A určite ho nepovažujem za zlú vec. Je to podľa mňa ďalšia šoférska výzva, kam sa šofersky posunúť. Megane RS, veľmi fajn a teším sa na kapovú verziu.